90 kilogramov. Dano Tatárka je dlhodobou stálicou žilinského klubu. Dano preteká v kategórii do 82 pol kilogramu. A všetké 290. Zaber, Dano, zaber! 4, 3, 2, 1, hop! A je to... Platý pokus! 5 minút prestávky. A ideme na to. Podľa mňa nepreháňam, keď poviem, že dlhodobo najsilnejší Žilinčan v trojboji. A Dano pritom preteká len v kategórii do 82,5 a nenavážil ani 80 kg. Zaber, Dano, máš na to, máš na to. 320 kg na činke. A ideš! Podporíme Dana Tatárku! Je to... Platný pokus! Veľký potlesk pre Dana Tatárku. Ideme na tretie pokusy. Naložíme 72,5. Pre bohunicu Dianu. Toto je asi osobný rekord celého žilinského týmu. A ideme! A podporme Dana Tatárku, ktorý ide na 300! 40 kg! Pomôžme mu našim skandovaním, takže poďme! To je ono, to je ono! A zaber, zaber, zaber! Nevadí, zaslúži si veľký potlesk! Je zaknihoval 320 kg v predchádzajúcom. Pokuse, zložíme na 150. A je to platný pokus, odliv. Ideme na to národný rekord. Bohunická Diana, potom Silvia Bohunická, Pečová, Vinárika, Červínka. Červený. Tatárka Daniela. 200 kg. Čiže Daniel Tatárka, SP Žilina. Platný pokus.
pokus, trafiłem 110 na cinku. Čiže platný pokus. Ideme na Dianku Volnickú, následuje za ňou Silvia. Ale poprosil by som aj nejakých rozhodcov, aby vystriedali našich. Bohužiaľ nakladačov nevieme vystriedať, za to im patrí naozaj veľmi veľká vďaka. Aspoň ja si to cením. No. Omedano Dášu. Zaber. Pokus.